V 12. príklade máme vypočítať súradnice pätikolmice Q, vedenej z tohto bodu na takto danú priamku. Tá priamka je zadaná parametricky. Keď mám priamku zadanú parametricky, tak viem, že z tohto parametrického vyjadrenia si viem získať jednak bod, cez ktorý tá priamka prechádza, ale pre mňa teraz je dôležitý smerový vektor. Smerový vektor to sú tieto dve čísla. Minus 2 a 4. Takže smerový vektor tejto priamky P bude mať súradnice minus 2 a 4. Keď mám túto parametricky, tak aj tú druhú priamku Q si vyjadrím parametricky. To znamená, že na jej vyjadrenie takisto budem potrebovať smerový vektor. No a teraz, keď ja mám jednu priamku a druhú priamku na ňu kolmu, tu mám smerový vektor tejto priamky, smerový tejto priamky P, tak aj smerový vektor tej priamky Q, ktorá je kolmá na tú priamku P, tak aj ten vektor smerový je kolmý na smerový vektor tej pôvodnej priamky. Takže smerový vektor priamky Q, to vieme ľahko urobiť. To sme si hovorili. Vymeníme tieto dve čísla. Prvé dáme štvorku, druhú dáme minus dvojku a jednému z nich zmeníme znamienko, tak využijeme to, že tam máme minus dvojku, tu si dáme na plus. Tým pádom môžem písať, že priamka Q xy sa rovná, to bude tu, 4 krát s a 2 krát s. No a sem dosadím tieto súradnice tohto bodu. Tu bude dvojka a tu bude jednotka. To mám plus 4 plus 2 a ten parameter s je z r. Takže táto priamka Q je kolmá na priamku P a teraz ešte ja potrebujem súradnice pätikolmice. Peta, to je tento bod P, to je vlastne prienik týchto dvoch priamok. Tak jeho súradnice, keď si ich označím ako x a y, tým, že ten bod patrí aj na priamku P, tak súradnice x a y musia spĺňať túto podmienku, ale tie isté súradnice musia spĺňať aj podmienku tejto priamky Q. To znamená, že toto x je to isté ako toto x. A keďže toto x sa rovná tomuto a toto x sa rovná tomuto, tak aj toto sa musí rovnať tomuto. Takže dostanem prvú rovnicu 3 minus 2t sa rovná 2 plus 4s. A zase toto y a toto y je to isté. To je toto jedno y, to je to isté číslo. A toto y sa rovná tomuto a toto sa rovná tomuto. Tak keď sa tieto dve spolu rovnajú, aj tieto dve sa musia rovnať. Takže 1 plus 4t sa rovná 1 plus 2s. Dostala som takúto sústavu dvoch rovníc od dvoch neznámych, t a s. Stačí nám vypočítať len jeden ten parameter. Ak si vypočítame t, dosedíme sem do rovnice tej priamky, kde sa vyskytuje t a vypočítame x a y. Keby sme sa chceli ale presvedčiť o tom, že či sme počítali správne, dopočítame aj to s, si tu vyjadríme, s dosadíme potom sem do tejto rovnice a tieto x a y nám musia vysť tie isté ako predtým. Tak, s týmto, čo spravíme, môžeme sa to zbaviť tohto t. Toto si vynásobíme dvojkou. Takže dostaneme 6 minus 4t sa rovná 4 plus 8s. Druhú rovnicu necháme tak. Sa rovná 1 plus 2s. Teraz tieto dve rovnice spolu sčítame, t nám vypadne, 6 plus 1 je 7, tu dostanem 0, sa rovná 5 plus 10s. 5 dám na druhú stranu, takže 10s sa rovná 7 minus 5 je 2, takže s sa rovná 1/5. Vypočítali sme si s, dosadíme ho sem. Do tejto rovnice Q, to sa mi vyskytuje S. Takže x sa musí rovnať 2 krát 4 krát 1/5. To plus. X sa rovná 2 plus
4 pätiny. X sa rovná na spoločného menovateľa 5. To je 10 plus 4, takže x sa rovná 14 pätín. Y si vypočítam tu. Y sa rovná 1 plus 2 krát tá 1 pätina. Y sa rovná 1 plus 2 pätiny. Dám na spoločného menovateľa. Toto je 5 plus 2. Y sa rovná 7 pätín. Takže súradnice tej päty nám vyšli 14 pätín a 7 pätín. Teraz, keď si to chceme ešte skontrolovať, že či to máme správne, vyjadríme si teraz ešte aj T. Už máme tu S, tak dajme si napríklad do tejto rovnice, to je to vlastne tá istá ako táto tu, si dosadíme tu 1 plus 4t sa rovná 1 plus 2 pätiny. Takže dostaneme, jednotka môže ísť odtiaľ preč. Máme na obidvoch stranách 1. Takže 4t sa rovná 2 pätiny. Keď to vydelím 4, takže dostanem t sa rovná 2 dvacatiny. Takže t sa rovná 1 desatina po zjednodušení. Tak. A ideme dosadzovať sem do tejto. Budem sa snažiť sem to písať, aby sa mi to tam zmestilo. Takže x sa rovná 3 minus 2 desatiny. No, napíšem to takto, minus 2 krát 1 desatina, takže x sa rovná 3 minus 2 desatiny. Mohla by som zjednodušiť, ale dám to už na spoločného menovateľa, takže to je 30 minus 2, takže x sa rovná 28 desatín. A to, keď zjednoduším dvomi, tak dostanem 14 pätín. Toto som dostala. Super. A teraz sem vypočítam, sem dosadím si y, teda do y, to sa rovná 1 plus 4 krát tá 1 desatina. Y sa rovná teda 10 plus 4 desatiny. Y sa rovná 14 desatín a po zjednodušení dvomi teda to je 7 pätín. Tak, a mám tu 7 pätín. Áno, takže vyšlo nám to. To znamená, súradnice päty kolmice, výsledný je toto tu. To, čo sme už potom dopočítavali ešte T a tu sme si ešte T dosadzovali sem. To bola vlastne len skúška správnosti, že či to máme správne.